Dobrý deň, dnes vám chcem ukázať, ako si vyrobíme takéto tulipániky. Čo budeme potrebovať? Stuhu 4 cm, 4 cm širokú na lupienky a 2,5 cm na listy. Potom budeme potrebovať pásku, kvetinárskú, zelenú na stonku a drôtik. Na lupienkov budeme na jeden kvietok potrebovať 7. Šírku, dĺžku stuhy si merám tak, že na 4 prsty. Pre toho, čo by to chcel vedieť presnejšie, že akú dlhú, je to 6 cm. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lupienkov na jednu hlavičku tulipánu. Jeden vrch, kraj si zaoblíme z jednej aj z druhej strany. To bude vlastne ten vrch lupienku. Lupienky budeme opalovať nad sviečkou. Treba na to prísť, ako blízko ku sviečke treba ísť, aby sa nám pekne točila, aby nám nezhorela. Takže takto si ho opálime. Z jednej aj z druhej strany. A na spodné si lupienok na spodnom kraji takto preložím. Kúsok preložím. Chytím do pinzetky a opálim aj ten kraj, aby nám pekne držal. No, takto mám vytvarovaný pekný lupienok. Na spodok budeme potrebovať 4. Na vrch potrebujeme 3 lupienky. Tiež si pekne opálime po obvode. Každá stuha podľa toho, akej je kvality, inak reaguje a inak sa točí. Treba zistiť, na ktorú ako treba blízko ísť k plamienku. Opálime si aj tieto rohy na spodnom, aby boli také zaoblené. A ja opalujem aj tento spodok, aby sa nám trošku tak sformoval. Tak. Je aj zakrútený trošku a tak trošičku nariasený, ako keby pripomína viacej lupienok. No, takže to by sme mali. Idem vám ukázať, ako si ho spájam, že 3 lupienky na vrch a 4 lupienky na spodok.
Lepidlo si dávam na tento kraj do polovičky. Druhý lupienok priložím trošku cez až do polovičky kraj. Ďalší lupienok. Kraj. A tiež ho prekryjem takmer do polovičky. A teraz posledný štvrtý lupienok na spodok. Tiež takisto. Cez polovičku na spodku. A už sa nám vytvára rúžička. Tulipániku. A ten tiež lepíme na kraji. Takže tu dám na kraj lepidlo. A tiež do polovičky, tam, kde sa nám začína ten zhyb. No, to máme spodnú časť tulipániku. A ideme na vrchnú. Na vrch dávame 3 lístky. Dávam tak, že tam, kde sa rozdeľuje, tam prekrývam ďalším lupienkom. Tu dávame lepidlo na spodok lupienok. Je hotový. Lžičku tulipániku máme hotovú. Teraz ako na stopku budeme potrebovať drôtik, taký hrubší, aby nám tú hlavičku udržal. Drôtik si omotám trošku takto okolo pera. Potom si ten drôtiček takto zahniem. A tento drôtik trošku roztiahnem. Vytvárujem takéto niečo. No a na toto dáme, pokryjeme ho takouto páskou, kutinárskou. Pekne to obtočíme okolo celej stonky. Stánku máme hotovú.
Na tento vrch, ak tam prešli, tak vrtek ešte raz môžete prekryť ten vrch. Takže takto nejako bude vyzerať stonka základ. No a teraz tento základ stonky vložíme do tulipánika. A pekne si to tam zalepíme. Dáme lepidlo. Tulipánik máme hotový. Ešte lístok. Na lístok potrebujeme 2,5 cm širokú stuhu a asi 40 cm dlhú. Preložíme si to takto na polovičku, aby nám tu vytvoril taký trojuholníček, ktorý si opálime nad sviečkou, aby sa nám ten tvar tam toho špicu listu vytvaroval. Len trošku, jemnočko, opatrne, sa nám tak pekne zvlní trošku ten kraj a ostane tam pekne taký spojený. No, tam máme. A ešte tu tie dve polovičky, kde sa stretávajú, tam len potiahnem takto lepidlo a jednoducho priložím. Pritlačím. Spodok nemusíme opalovať tej stuhy, lebo ho aj tak zakrieme. Priložíme si ten lístok k tomu tulipániku, asi ako vysoko ho chceme. A na kraji si dáme lepidlo z jednej a z druhej strany. A už len tú stužku takto obtočíme okolo tej stonky, aby sa nám tam prilepila. A sa tam pekne chytí. Tento konček ešte potom zakryjeme zase tou kvetinárskou páskou. No a tento lístoček si môžeme tiež trošku ohnúť, ako má tulipánik. A treba to ešte zafixovať niekde pri stonke, aby nepadal.
No. No tak to máme. Tulipánik. Už hotový. Dúfam, že som vás inšpirovala. Ak áno, budem veľmi rada, ak mi necháte v prípade aj nejaké zlepšováky, čo by ste vy vylepšili, a keby ste mi sa aj potom pochválili s vašimi prácami. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa pri ďalšom nejakom peknom tvorivom videu. Dovidenia.